Viete, čo práve robia tieto ženy? Nie je to rituálny tanec na privolanie dažďa. To si len kinologičky na dráhe nacvičujú povely a posunky pre svojich psíkov v súťaži Hoopers, ktorú zorganizoval Mestský kinologický klub Handlová. Včera sme mali už tretí ročník oficiálnych pretekov pod názvom Edit Cup Junior a dnes je vlastne tzv. Šport Hoopers, takže máme dvojskúšky v tomto športe. Hoopers je odľahčená forma agility a vo voľnom preklade slovo Hoopers znamená oblúky. Oproti agility v Hoopers psíky cez prekážky neskáču. Nejde tu o obratnosť, ale skôr o plynulosť. V Hoopers môžu súťažiť všetky psíky bez rozdielu veku, výšky či rasy, dokonca aj handicapované psy. Súťaže sú väčšinou spojené aj so skúškami. Prvá výkonnostná postupová kategória je kategória H1. Potom sa pokračuje do kategórie H2, H3 a samozrejme najťažšia je kategória HH, to sú vlastne šampióni. Rozdiel je vlastne vo vzdialenostiach prekážok medzi sebou aj vo veľkosti štvorca, z ktorého vlastne psovod navádza svojho psíka. Psíky sa ešte rozdeľujú do dvoch kategórií podľa výšky do 40 a nad 40 cm. 1. októbrový deň si účastníci handlovského Hoopers mohli urobiť skúšky obťažnosti H1 a H2. Prišlo 24 súťažiacich z celého Slovenska. Každý psík musel prejsť pripravenou dráhou dvakrát. Môj psík sa volá Alnia Dlorsland, volám ju Alili. Je to vlastne maďarský pastierský psík, Moody. Ona je veľmi rýchla a šikovná, pokiaľ teda nie je aj zbrkla niekedy, tak je naozaj šikovná a keď sa sústredí, tak veľmi pekne pracuje. Teraz to bolo úplne čisté, excelentné, teda myslím si, že to tak bolo. Prečo ona tak šteka pri tom? Ona je taký vlastne malý, temperamentný, energický psík a má to očividne ako keby naháňala si tie ovce. Medzi domácimi súťažiacimi bola aj minuloročná majsterka Slovenska v Hoopers. Ja mám kríženca border collie, volá sa Leo. No dneska sa mu dobre darilo, si myslím, nakoľko už sme dlho nepretekali, tak som rada, že išiel tak, ako išiel. Záleží na tej súťaži od toho, ako sa dajme tomu psík vyspí? Určite aj od toho, lebo niekedy je cítiť na tom psíkovi, že niekedy je taký unavený a niekedy je plný energie. Niektorí psíkovia sa na nedeľnú súťaž asi veľmi nevyspali, poplietli poradie prekážok alebo nejakú vynechali, alebo ich postupová súťaž vôbec nezaujímala. Niekedy jednoducho nemajú svoj deň ani psi. Napriek tomu zhodnotil časomerač súťaž takto. Išlo im to dobre podľa mňa, akože mali super výkon, aj keď bola také zimšie počasie, ale podľa mňa to zvládli skvelé.